Od Slovenského národného povstania tento rok v stredu 29. augusta ubehlo už 74 rokov. Túto iniciatívu slovenského odboja počas druhej svetovej vojny si pravidelne pripomíname na námestí Oslobodenia pri soche Víťazstvo pietným aktom kladenia vencov. Tento rok to bolo v utorok 28. augusta, kedy sa tu opäť stretli predstavitelia mesta, politických strán, združení a hnutí a občania Senice, aby si uctili hrdinou krvavo potlačeného povstania. Seničania prežívali najťažšie obdobie druhej svetovej vojny. Do vypuknutia povstania si pohotovostné oddely Hlinkovej gardy všímali len Židov a antifašisticky zmýšľajúcich občanov. Teraz každého. Kto len zmýšľal inak ako prívrženci klerofašistického slovenského štátu. Zajtrajším štátnym sviatkom si pripomíname hrdinské 74. výročie Slovenského národného povstania. Výročie protestu domáceho slovenského odboja proti vstupu nemeckého Wehrmachtu na územie Slovenska. Obdobia vyjadrenia verejného nesúhlasu s autoritatívnou vládou na čele s Jozefom Tisom, ako aj snahou byť na strane víťazných spojeneckých mocností. Pozvanie prijal aj druhý tajomník veľvyslanectva Ruskej federácie na Slovensku Oleg Sporišev.